Ja vás naozaj veľmi srdečne vítam, že ste prišli na tento seminár, ktorý hovorí o veľkom poverení, lebo evangelizácia to je naozaj prinášať evanjelium a evanjelium je dobrá správa. A viem, že teológovia hovoria o tých posledných slovách Pána Ježiša, ktoré keď odchádzal z Olivovej hore, povedal tým, čo tam boli, svojim učeníkom, že chodte a robte mi učeníkov všetky národy. Teológovia to nazvali, že veľké poverenie. Nebeský Otče, ja ti ďakujem, že si nás tu zhromaždil a že ja tu vidím tie zvestovateľky, o ktorých prorokoval žalmista. A ja ti ďakujem, že nám pripomínaš to, že ty si už vtedy o nás vedel, o všetkých, ako sme tu. A že si ako keby s nami počítal, že povstanú mnohé ženy, ktoré budú ohlasovať tie predivné skutky tvoje a to, že v plnosti časov si poslal Pána Ježiša Krista na túto zem, aby každý mohol byť zachránený. Tak ťa vítame medzi sebou, drahý Duchu Svätý, a ďakujeme ti, že nám objasníš naozaj niektoré veci, ktoré potrebujeme vedieť pre túto službu. A nie len to, že príjmeme také zmocnenie pre túto službu. Tak ti ďakujeme za tvoju vzácnu a drahú prítomnosť. Amen. Amen. Tak, milované sestry, ja poprosím Zuzku, aby vám rozdala také letačiky, na ktorých je napísané, že pre šírenie evanjelia potrebuješ lásku, odvahu, svoje svedectvo a základné poznanie Božieho slova. Túžim potom, aby to dnešné naše stretnutie naozaj bolo interaktívne, pretože ako sa tak na vás pozerám, tak naozaj viem, že takmer všetky stojíte v tejto službe. To rôznym spôsobom, v konkrétnych projektoch, ale aj v osobnej službe. A to, keď povedal Pán Ježiš na Olivovej hore, že chodte a robte mi učeníkmi všetky národy, tak naozaj to má taký široký záber, že evangelizovať sa naozaj dá mnohorakým a teda rôznym spôsobom. A veľmi túžim, aby tento čas, ktorý teda tu spolu sme naozaj využili pre niekoľko vecí, ktoré máte napísané na tom letáku, ktorý sme spolu so Zuzkou pripravili. Zuzka to takto pekne naozaj graficky upravila. Dokonca tam dole máte linky, ktoré vám môžu poslúžiť napríklad už aj na to, ak sa neviete tak orientovať na sieťach, že si môžete tam naklikať YouTube, Eglo Slovakia, a tam bude napríklad uložené to streamovanie z našich zhromaždení teraz. Takže len aby ste vedeli, vlastne môžete si to posúvať, ale posunúť to niekomu a tak ďalej. Keď som pred Pánom stála, tak som si hovorila, že Páne, veď naozaj každý, kto ťa miluje, tak viac menej vždy príde čas, alebo taká skúška, kedy sa musí, dá sa povedať, dokázať, že či ťa zaprie, alebo ťa nezaprie. Tak mi jasne vychádzalo, viete čo, že dnešný deň sa pokúsime spoločne uchopiť predovšetkým to, čo je najdôležitejšie v tom prinášaní evanjelia. To je samozrejme Ježiš Kristus, a skrze ktorého my dostávame nový život a my to nazývame znovuzrodenie. Čiže vôbec je to evangelikálne cirkvi, ale už vďaka Bohu aj iné, prichádzajú na to, tie veľké cirkvi, že skutočne ako keby sa zabudlo na narodenie sa do Božieho kráľovstva. A to potrebujeme jasne vedieť, pochopiť a uchopiť to tak, aby sme vedeli s tým efektívne pracovať. Pretože naozaj pre túto dobu je to vrcholne alebo úplne vrchovato dôležité. Ja sa teším, že aj tie ostatné semináre budú nahrávané a budeme si to tiež môcť pozrieť na tom YouTube. Potom bude to tam uložené. A vlastne o tej identite, kto v Bohu sme, to počúvame vlastne už aj počas týchto konferenčných zhromaždení. A to, čo bude David hovoriť, vám chcem povedať, že mnohé veci určite my vnímame, pretože dostávame mnoho správ z Izraela,
z Ukrajiny a on vlastne bude, ja som sa s ním rozprávala o tom, on bude hovoriť o tom, čo to signalizuje pre cirkev a kto za tým je, že za tým povstal Antikrist. Takže ja sama som si hovorila s Tonkou, že Tonka, no to sú také vážne témy, že asi by sme mali zrušiť tento seminár, ale vy ste boli také obozretné, že ste povedali, ale o to viac v tejto dobe musíme evangelizovať, pretože to si Pán želá, lebo je jasne napísané, že Pán neprišiel na to, aby zatratil svet, ale on prišiel na to, aby spasil svet. A preto my potrebujeme aj dnes sa tak nadýchnuť doslovne toho čerstvého vzduchu od Ducha Svätého, aby sme zmocneli v tom a boli v tom suverénni. Doslovne. A to znamená, keď si suverén, že keď ťa niekto odmietne, tak ti to nebude vadiť. Jednoducho ti to nebude vadiť, proste vieš, lebo tvoj Pán povedal, a svet vás bude odmietať, proste budete mať príkorie, ale nebojte sa, aj mne to robili, to je úplne v poriadku. Takže sme tu preto, aby sme sa upevnili v tom veľkom povolaní. A ja som prešťastná, že to veľké povolanie je naozaj pre všetkých ľudí bez rozdielu národnosti, farby pleti, vzdelania, dokonca by som povedala handicapov a tak ďalej. Boh, keď vidím niekedy, prepáčte tie videá toho Niky Vujčiča, tak si hovorím, Bože, v tomto nám odkazuješ, že ty si môžeš z toho najslabšieho urobiť naozaj veľkého človeka doslovne a hrdinu viery. A my sme pozvaní, keďže sme supernatural, nadprirodzení ľudia, pretože Kristus je v nás, to nám Gini stále hovorí, tak my sme poverení k tomuto, aby sme to vedeli uchopiť a vedeli oznamovať. Vedeli preto žiť. Aby sme na to mysleli, aby jednoducho sme boli, dá sa povedať, k dispozícii v každej situácii Božiemu kráľovstvu. No, takže tam ten prvý odsek v tých letáčikoch, ktoré máme, je, že kto sú tí, čo prinášajú evanjelium. To sme si už povedali, že evanjelium je dobrá správa. Takže ja by som vám dala otázku na vás. Kto sú to? Sú to ľudia, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista, tú milosť, ktorú dostali od Neho, zobrali vážne a stalo sa s nimi niečo celkom zvláštne vo vnútri, že oni začali žiť iný životný štýl. To sú tí, ktorí prinášajú evanjelium. Čiže každý povolaný preto má predel. A Darinka o ňom vie, my o ňom vieme, pretože v dospelosti naozaj Pán Ježiš vstúpil do ich života. Ja to náhodou toto viem. A vlastne, myslím, že kľudne môžem povedať, že stali sa ohlasovateľmi evanjelia. Druhá vec je, okrem toho, že teda skutočne prišlo to navštívenie, my sme sa stali novým človekom v Kristu, zmenili sa hodnoty v našom živote, ten starý človek, ktorý nás chcel diktovať, ktorý nás chcel ovládať, ktorý nás chcel postupným, systematickým spôsobom doviesť do zatratenia, bol zastavený, pretože prišla moc zhora a my sme sa stali skrze obeť a krv baránkovú novým stvorením. A to je prvá vec. Druhá vec je, že Pán Ježiš povedal jednu vetu, ktorá pre mňa už dávno bola dosť záväzná. Je zapísaná v Matúšovi v 10. kapitole 32, kde je napísané: ten, kto mňa vyzná pred ľuďmi, toho ja vyznám pred Otcom nebeským. Čiže jedna vec je, že som zobrala a tento odkaz evanjelia, všetci evanjelisti o tom hovoria, je o tom, že keď sme zobrali takú veľkú milosť, taký obrovský dar, že máme zodpovednosť s tým niečo robiť a to používať. Preto Pán hovorí, ja naozaj očakávam, že ste si to len nevypočuli tak, keď som vás poprosil, aby ste išli,
a hovorili o mne, ale kto mňa vyzná pred ľuďmi, toho ja vyznám pred nebeským Otcom. A vlastne táto veta by nás mala normálne tešiť, keď vidíme také odmietnutie od ľudí. Lebo vieme, že naozaj ľudia povedia, len to nepreháňaj. Len vieš, áno, veď všetci vieme, že niečo musí byť a proste, áno, veríme, že tam hore je Boh. Však áno, každý máme istú vieru a tak ďalej. Ináč chcem povedať, s tým sa určite veľmi často stretávame my, že na toto potrebujeme veľmi dobre vedieť zareagovať. A teraz vám poviem, tu je rozdiel, či rozprávame s ateistom, teda hneď povieme, vy ste veriaci alebo neveriaci. Alebo veríte, že je nejaká energia, alebo ktorého Boha veríte. A oni, áno, to už sú otázky od tých ľudí, že a podľa tých otázok ty zistíš, či je to ateista, podľa to zistíš, či je to náboženský človek, alebo je to okultista. Chcem povedať, že my, ako tí, ktorí nesieme dobrú správu, musíme byť veľmi obozretní v tom, aby sme sa nezarozprávali v niečom, čo nás stiahne späť a my nepovieme to podstatné. Totiž je veľmi dôležité vedieť, keď sa rozprávam s náboženským človekom, ako s ním jednal s takým človekom Pán Ježiš. Viete, kto to bol? To bol Nikodém. Aj Nikodém, áno. Ale na Nikodémovi naozaj Pán Ježiš nám odkazuje, ako máme jednať s náboženským človekom. A toto Slovensko naozaj je v náboženstve. Zachovávajú sa rôzne príkazy, v podstate cirkev naučila ľudí proste zachovávať nejaké spôsoby, nejaké nariadenia. Dá sa povedať, že minimálny rozdiel je v tom, čo robili Židia a čo robí náboženská cirkev. Chcem povedať, zaujímavé je, si to prečítajte doma, Evanjelium Jána, 3. kapitola, kde Nikodém, tento náboženský, spravodlivý človek to bol, zachovával prikázania, proste rešpektoval, vedel o živom Bohu. A v podstate tento človek aj tak bol plný strachu, to je prvá vec, že tí ľudia sa boja. Sú plní strachu, pretože išiel za Ježišom v noci, aby ho nikto nevidel. Proste nechcel mať problémy. Čiže úplne kľudne ty môžeš hneď s náboženským človekom povedať, vieš, ja si čítam písmo a Ježiš mal jedno úžasné stretnutie s jedným náboženským človekom. Prečítaš si to v Evanjeliu Jána v 3. kapitole, keď Nikodém prišiel a chcel sa rozprávať s ním, pretože mu to nedalo. Nedalo mu to, čo Ježiš hovorí, to, čo Ježiš žije, akým spôsobom vlastne kritizuje už tých náboženských ľudí a čo prináša a okrem toho bol plný moci. Tým chcem ale jasne povedať, že keď s náboženským človekom hovoríš, potrebujeme, a možno teraz aj spoločne nájsť spôsob, ako dokážeme poukázať a použiť to, čo Ježiš urobil pri tomto farizeovi, pri tomto vzdelanom, zbožnom človeku. Veľmi málo s ním diskutoval o teológii. Veľmi málo. To bol človek, ktorý vedel, ale išiel na koreň veci. A tým koreňom vecí o to viac teraz v Novom zákone je to, že sa musíš narodiť znovu. A toto potrebujeme vedieť uchopiť. My radi proste nejakým spôsobom prezentujeme a svet nás zaškatulkoval tak, že kresťan je povinný znášať, trpieť, byť ticho, pomáhať sociálne slabším a jednoducho ako keby ustúpiť v každej situácii, len aby bolo dobre. Ale my sa to musíme naučiť robiť tak, aby sme vedeli v pokoji zadefinovať pravdu. Lebo je napísané, že máme nosiť celú tú výzbroj Božiu a máme mať obuté topánky evanjelia pokoja a pohotovosti.
pohotovosti a pokoja. Ináč to je úžasná vec. Topánky evanjelia, hotovosti evanjelia a pokoja. Proste to hovorí o tom, že keď ja prídem do tej konverzácie, tak v prvom rade vo svojom duchu, ak som to nepovedala ráno na modlitbe Pánovi, ale ja by som doporučovala každému evanjelistovi a vôbec každému Božiemu dieťaťu, aby si ráno povedal: Pane, odovzdávam ti tento deň, ďakujem ti za novú milosť, ale som tu pre teba. Som tu pre to najdôležitejšie, a to je život, ktorý v tebe je, a to je život večný. To je tá pravá evangelizácia. Ja napríklad pred 3 dňami alebo 5, dneska je piatok, v pondelok to bolo. Proste som bola na rehabilitácii a teda nejakú dobu toto praktizujem a v celku sa mi to darí, ale tento pondelok ma veľmi ako usvedčil, že to, čo hovorím, naozaj funguje. Takže išla som tam a predstavte si, tak ako si kráčam na tú celkom príjemnú rehabilitáciu pre mňa a zrazu som videla 2 mužov a vedľa teda jedného staršieho, jedného mladšieho. A pozerám sa na toho mladého muža a v srdci som cítila, potrebuje Ježiša. Ja neviem, či sa vám to stalo, ale to môže byť iným spôsobom. A tak to je logické, že som nemohla tam prísť a povedať im, ale som povedala v duchu. Som povedala: Pane, ja tu nejakú dobu ešte budem. Ak chceš, aby som tomu mužovi, to bol mladý muž, mohol mať do 30, povedala o tebe, ja som ochotná, ale musíš mi ho dať samého do ruky nejako. A proste tým som to nejak tak akoby ukončila v sebe, lebo naozaj ten impuls do mojej mysle, duše prišiel. Chcem vám povedať, 0,5 hodinu na to asi, som s tým, skrátim to všetko, nebudem hovoriť detaily, som sa stretla s tým mužom, boli sme najprv 3, ja som vyšiel a ten jeden odišiel, ja som s tým mužom bola sama. A ja som mu naozaj povedala: prepáčte, ale ja som vás videla dole, neviem, či ste si vy mňa všimli, a ja som vnímala vo svojom srdci, že Ježiš chce mať s vami vzťah. On sa narovnal a ja hovorím: prepáčte, som taká veľmi priama, ale môžem vám povedať, povedal mi to Duch Svätý, že Ježiš má o vás záujem. Viete to? Že nie. A keďže som naozaj nechcela ho nejak, on bol taký zasiahnutý. A ja som mu opäť povedala: prosím vás, zamyslite sa nad tým, čo som vám povedala. Ježiš za vás zomrel na kríži. Za vás takého, aký ste. Zamyslite sa nad tým a ja verím, keďže ja tu budem chodievať, že sa ešte stretneme a vy si kľudne nachystajte na mňa otázku, ak chcete, pretože ja čítam Bibliu, mám vzťah s Ježišom, môžem vám niečo o tom povedať. A on, že ďakujem. A ja som povedala: prosím. A odišla som. Takže moja rehabilitácia skončila. Chcem vám povedať, že strašne som bola vďačná v srdci, že som to vládala urobiť. Bolo to tak málo. Ale som zasiala. A v podstate som povedala: Páne, ja ťa chcem počúvať. Ráno, keď sme šli do Popradu, tak som povedala Pánovi: Páne, tak ideme s tými mokovými, tak som nachystala všetko, čo sa dalo, som pripravila a prosím, požehnaj tú cestu a ja som pripravená hovoriť o tebe. Prosím vás, my nie len, že sme hovorili o Pánovi v tom kupe, ale ešte sme sa aj modlili. Taký je Boh. Keď mu ráno dáš svoj deň. A možno to nemusí byť každý deň, ale možno to bude v takou formou, že pôjdeš po ulici a uvidíš veci, ktoré sa dejú a ty pošleš tú strelnú modlitbu proste a požehnáš niekomu. Alebo niekomu niečo pomôžeš a jednoducho mu povieš: viete, láska Kristova ma k tomu núti. Čiže teraz som hovorila, som vlastne
ten typ teda toho náboženského človeka som prepojila s niečím nie teda typickým pre náboženského slova, ale som to previnula osobnou skúsenosťou, že ako sa dá pohybovať. Ale teraz jedno je isté, že tú kategóriu náboženský človek ešte skúsime si spolu dobrúsiť. Ja sa vás chcem opýtať, ako sa vám hovorí s iným človekom o znovuzrodení? Máte taký životný štýl, že keď rozprávate s niekým, že snažíte sa prísť k tomu, že vieš, do Božieho kráľovstva sa musíš narodiť znovu. Alebo veríš, že naozaj, keď raz odídeš z tejto zeme sú len dve možnosti. Do zatratenia alebo do Božieho kráľovstva, do neba. Proste do akej miery my takto hovoríme s ľuďmi. Dnes tam hore na inom seminári určite sa bude hovoriť o tom, že časy sa krátia, že čas rýchlo beží a že v podstate naozaj sa dejú zvláštne veci okolo nás. A vieme, že skutočne Izrael a to, čo sa tam deje, Izraele sú také Božie hodiny a verím tomu, že Izrael v týchto dobách, mnohí z nich budú hľadať Mesiáša. No a o čo viac, my máme tiež zodpovednosť za krajinu, v ktorej žijeme. V podstate nechcem hovoriť skutočne, že globálne žijeme v ohrození a ako keby naozaj Duch Svätý určite hovorí o tom, vykupujte čas. Vykupujte čas. Pripravujte sa na večnosť. Učte sa v tom chodiť, doslovne. Viete, nie nadarmo sú založené biblické školy pre evanjelistov, proste rôzne iné vzdelávacie biblické kurzy. To sú za tým účelom, aby skutočne veriaci ľudia prijali nielen zručnosti, ale aj takú odvahu a zmocnenie. Preto sme tu aj teraz, a nakoniec aj verím tomu, že sa budeme modliť a príjmeme to zmocnenie, pretože Pán si naozaj veľmi váži to, že sme sem prišli, lebo tým sme jasne prezentovali, že za čo Pán Ježiš Kristus položil svoj život, že je nám drahé a že my v tom chceme pokračovať. My o tom chceme vedieť, hovoriť ďalej. No a tak s ateistom, keď hovoríme, tak tam naozaj dávaš takú otázku, že čo je váš zmysel života, alebo čo. A teraz to záleží od teba, koľko máš času. Ak máš málo času, tak úplne stačí, keď si zapamätáš, čo ja som urobila pred pár dňami, keď mi Pán ale ukázal na toho človeka a ja som si povedala, no možno, že ho za 3 dní stretnem, alebo čo, ale ja som ho stretla za pol hodinu a v podstate, keď som ho uvidela, tak úplne som ostala, že wow. To znamená, že naozaj je to Bohu ľúbe a on nám bude pripravovať tie príležitosti. Ateistovi stačí jasne pripomenúť, že je napísané v Božom slove, každý sa raz narodí a každý raz zomrie. Ateista má aj v tomto problém. A každý po smrti sa postaví pred sudcu, ktorému bol zverený súd všemohúcim Bohom pred Ježiša Krista. A keď niekto povie, ja tomu neverím, alebo poviete, no v podstate toto sú pravidlá určené Bohom, to je jeden z princípov kresťanstva. Vy máte možnosť, alebo vy sa môžete nad tým zamysleť, vy si to môžete skúmať, tak ako ste iné veci skúmali a vy môžete jednoducho sa preto rozhodnúť, že sa otvoríte pre tú Božiu milosť a začnete to skúšať, alebo sa teda zavriete proti tomu. Môžete mu navrhnúť, Boh je naozaj tak dobrý a milostivý, že on príjme každého. Niektorí ateisti, chcem vám povedať, medzi nich patria aj tí, ktorí sú ako marnotratní synovia. Že odišli a vlastne odvrátili sa úplne od Boha
a potom sa dostanú do tvrdze, do obrovskej tvrdze, môžu padnúť do závislostí a tie závislosti sú rôzne, to sú nielen drogy, to môže byť sexuálna závislosť, to môže byť závislosť, no v tom je aj pornografia a iné zvrhlosti, ale v podstate to je príbeh o marnotratnom synovi, jasne hovorí, že Boh je milostivý, milosrdný, lebo on všetko prehajdákal so smilnicami a potom bol tak hlboko, že až jedol odpadky, ktoré nechceli už ošípané. A v podstate nad takým človekom sa Boh zmiloval a nielen to, prejavil mu obrovskú empatiu, hej, prsteň, plášť, topánky, hostina, co proste to môže urobiť len všemohúci Boh. Ten má takúto veľkorysosť v sebe a takú obrovskú veľkorysú lásku. Takže ateista je taká špeciálna kategória, hej. Sme hovorili teda o tom náboženskom človeku, ešte sa k nemu potom vrátime. No a okultista, to je v podstate zvláštna kategória aj v našom národe. Okultisti, ja si myslím, že mnohí si to ani neuvedomovali, ale dobrovoľne sa dali pod autoritu diabla. A proste mnohí okultisti a ezoterici vlastne miešajú 5. cez 9. To znamená Božie veci s videniami a na tom sú namotaní naozaj démoni. Vieme, že démonský svet naozaj funguje a démonský svet robí veľkú galibu na ľudských životoch. Obyčajne tam sa stane nejaká chyba u toho človeka, cez ktorú ako ten človek vytvorí cestičku do svojho vnútra, cez ktorú tí démoni sa dnu dostanú, obsadia a potom si toho človeka manipulujú a používajú tak, ako oni chcú. A títo ľudia majú množstvo polopravd, množstvo pozitívnych vecí a energie a pritom naozaj sú na ceste do zatratenia a sú naozaj, to je iné kráľovstvo, pre ktoré slúžia a nie je to kráľovstvo Božie. S takýmito ľuďmi je najťažšie hovoriť. Je najťažšie? Áno, nech sa páči. Okultista, to sa byli k nemu ľudia, dával ľuďom, keď odchádzali do ruky modlitbu k Duchu Svätému. Áno, hovorí sestra, že jeden okultista dával modlitbu k Duchu Svätému, čiže jasne proste ešte chcel použiť aj vlastne samotného Boha, ktorý v Duchu Svätom medzi nami je a pôsobí. Žiaľ, medzi nami naozaj pôsobia aj iné duchovné mocnosti, ktoré majú rôzne podoby. Jedna z tých podob je, že sa zjavujú ako anjeli svetla. Ja vám môžem povedať z vlastnej skúsenosti, je to pár rokov dozadu, že, a to tiež bola EGLO skupina, kedy sme boli zapojení do takých modlitieb v našom meste a prišiel medzi nás človek, ktorý takto bol poviazaný. Môžem vám povedať, že boli sme tam asi 5 sestier, sme tam boli a ja som to zrazu uvidela vtedy a volala som hneď, ako oni sa tam modlili, ja som volala hneď jednému bratovi, ku ktorému mám dôveru a s ktorým teda vďaka Pánovi som naďalej v kontakte a som mu rýchlo som, zaujímavé, že ja som si pomyslela, on to nezdvihne, ale som povedala, Bože, potrebujeme to. To bolo neuveriteľné, že on na tretie zazvonenie zdvihol a on povedal, nechajte tak, choďte od toho. To, čo si povedala, to nie je na jedno rozviazanie v mene Ježiš. Že povieš, hej, formulku, mene Ježiš Kristus, odstup a tak ďalej. Naozaj toto povedal a jeho skúsenosti s takýmito demonickým obsadením bolo až také, že keď chcel oslobodiť toho človeka, tak ten človek sa až začal škriabať po stene. Máme takýchto ľudí aj na psychiatriách, môžu mať aj iné psychické porušenia, ale v podstate tento Boží muž naozaj povedal, že obsadenie
démonické obsadenie je veľmi, veľmi vážne, klamné a vtedy je potrebné naozaj si dobre rozmyslieť, do čoho vôjdem, do čoho pôjdem a myslím, že verím tomu aj teraz, že to bolo vedené Duchom Svätým, že ja som teda mohla zatelefonovať, že som sa mohla spojiť s týmto Božím mužom a že som dostala túto inštrukciu a my sme toho muža a proste prepustili. Chcem len teda povedať, že v tomto by som možno ani ďalej teraz nešla, ale všeobecne chcem vám povedať celosvetovo medzinárodné EGLO, ktoré naozaj robí aj takúto službu vyslobodenia, pretože vo vedení medzinárodného EGLO sú apoštoli, proroci a muži, ktorí majú moc, vlastne aj ženy, ktoré majú moc rozviazať človeka z takýchto praktík. Ja som čítala taký manuálik a najlepší spôsob pri strete s takým človekom je mu povedať, musíš sa zrieknúť tých vecí nahlas pred nami, si to schopný urobiť a prosiť a volať na Ježiša Krista, na jeho svätú krv, aby ťa obmyl a aby on prišiel a rozsekol to. Tento človek to nebol ochotný urobiť. Ten nás zavádzal, čo sme my mu slúžili a čo viem, že to bolo veľmi zlé. Ale môže byť aj také, by som povedala, jemnejšie prejavy a tak ďalej. Čiže pokiaľ máte takú odvahu duchovnú, tak naozaj je ale určite to nerobte sami, minimálne, aby ste boli dvaja a môžete mu povedať, keď chceš v tom pokračovať, tak naozaj je potrebné, aby si sa jasne zriekol. Ináč páči sa mi, že v katolíckej cirkvi sú vyslovene na to určení exorcisti, pokiaľ naozaj majú pomazanie Ducha Svätého a skutočne sú pre túto službu vystrojení Duchom Svätým, tak verím tomu, že to môžu robiť dobre. My v evangelikálnych cirkvách nemáme takéto špeciálne úrady, hej. Napríklad viem, že máme diakóniu, hej, čo je veľmi dobre, to je aj služba zomierajúcim a tak ďalej. Máme tie odbory sestier, máme službu deťom, dorastencom, mládeži a tak ďalej. Proste, ale toto je taká špeciálna kategória ľudí a ja by som bola celkom rada, keby takí ľudia naozaj povstali. Ja sama mám, dá sa povedať, rešpekt, ale nebojím sa takých vecí. Ale chcem teraz povedať na tomto semináre, že skutočne tieto veci sú v tomto národe, sú medzi nami a proste je potrebné vedieť o nich a je potrebné im nedať za pravdu. Ešte viac. Množí sa to, áno. Pretože ľudia sú ako keby ochotnejší prijímať nejaký pozitivizmus a pritom si neuvedomujú, že sa otvárajú démonickému vplyvu. Nemohla som ináč ako túto kategóriu ľudí naozaj spomenúť a to určite sa vám už stalo, že ste aj videli takých ľudí a ste si povedali Ja vám poviem, že keď sme chodievali pod most medzi bezdomovcov, tam takíto ľudia skutočne boli obsadení. Je hrozné vidieť chudobu spojenú s touto duchovnou obsadenosťou. Je to hrozné. Je to veľmi, áno, je to také smutné, až také priam deprimujúce. Až deprimujúce. A niekedy to ide ruka v ruke. A niekedy to ide ruka v ruke, áno, áno. No, veľmi osvedčuje sa mi to, keď pri evangelizácii podľa situácie vieme využiť tú skutočnosť a pravdu, ktorej sme my uverili. To je odpustenie hriechov, a totiž poukázať na to, že môžeš byť čistý. Môžeš byť naozaj oslobodený, tvoje svedomie môže byť očistené od hriechov. Teraz, hneď. Pretože nie nadarmo ja s tebou teraz hovorím. Boh mi ukázal o tebe toto a toto. Neboj sa proste používať alebo modliť sa za to, aby tie dary, o ktorých je písané v písme, dary Ducha Svätého, je jeden z darov dar rozpoznania. Evanjelista je skvelé, keď môže používať dar rozpoznania.
Mne sa to strašne páči, mne to jedna sestra povedala teraz, že ja sa modlím za ten dar rozpoznania. Že ja to viac potrebujem ako prorokovanie. Hej. Že viac to potrebujem ako prorokovanie. Totiž keď rozpoznáš veci, tak aj prorokuješ. Ja ti poviem ináč, čo sa týka tých darov Ducha Svätého, to je 1. Korinským, myslím, 12. kapitole, chcem vám povedať pre uvoľnenie všetkých tých darov, ktoré sú tam. Lebo sú úrady, ale to sú dary. Dary sú pre celú cirkev, hej? Tak tam pre nás, aby sme ich mali, je najdôležitejšia láska. Keď máš lásku Kristovu v sebe, keď si zlomený, na čom vlastne počas týchto dní pracujeme, že ak máš v srdci nejaký kúsok tej tvrdej pôdy, nejaké tie kamene v srdci, že keď naozaj ich dáš preč, budeš môcť žiť plnosť v Kristu. Ten plnohodnotný život. O tom hovoríme teraz a ja verím, že to vyvrcholí počas tejto konferencie. Ale chcem povedať, že dary Ducha Svätého sú pre nás a pre evangelistu sú veľmi dôležité. Skutočne. Pretože, a to sa vám určite stalo, keď s niekým hovoríš, keď niekomu aj dávaš kus chleba, alebo hocičo, ty môžeš vidieť už do neho. Že Boh ti dá tú milosť, vidíš a môžeš mu už vtedy povedať a dať mu dávku evanjelia. Totiž nie každý hneď na prvýkrát skutočne pochopí a stane sa ten zázrak, že sa znovu zrodí. Ja mám vypozorované, že proste Boh je nevyspytateľný. On je Boh. On robí, ako on uzná za vhodné. On ťa môže spasiť v tomto momente, hneď, že padneš na kolená a jednoducho kričíš na ňo a povieš, Bože, omilosti ma, očistí ma a stane sa to. Pretože on je Boh. Ale môže sa stať, že je to ako s tým rozsievačom, že ty si rozsievač, my sejeme, polievame, hej, a Boh dáva vzrast. Boh dáva vzrast, tak je to napísané. Ja som v tej Žiline strašne túžila už, aby sme boli v žatve. Ale videla som, že ešte sme stále rozsievali, že sme polievali doslovne, naozaj. A verím, že keď sme sa modlili s niektorými ľuďmi, že tam prišiel zlom a viem teda aj o jednom, že sa aj hlásil do cirkvi. Proste, no nie je to jednoduché, ale napriek tomu proste som dostala takú spätnú reakciu. Vieš, koľko ste urobili v tej Žiline? A hovorím, fakt. Mne to až tak neprišlo, lebo ja mám rada také masovky. Ešte, možno sa to dožijem niekedy, ak pán dá, ale myslím, že to nie je to najdôležitejšie. No, poďme teda ďalej v tomto našom semináriku a chcem zdôrazniť to, že nebojme sa používať terminológiu peklo, zatratenie, dokonca som vám tam dala grécky názov Hades. Totiž v Biblii sa o pekle píše v Starom zákone, v Novom zákone. Proste peklo, ako keby sme vynechávali a stále si mysleli, že ľudia sú nie dosť zlí preto, aby sa do toho pekla dostali. A ja si ale myslím, že evanjelista v autorite Pána Ježiša Krista a v tom poverení skutočne môže s láskou povedať, vieš, nemusíš mu ty povedať, že ty ideš do pekla. Ja verím, že je peklo, zatratenie a verím, že je večná sláva, že je nebo. A ja som šťastná, že viem, že som na ceste do neba. Každý človek má len tieto dve voľby. Hovorí to písmo a Duch Svätý to v nás osvedčuje. A Martuška predtým povedala, že vo väznici ten kazateľ jasne hovoril o nebi a o pekle. Ja som to nevedela, ale som rada, že som aj toto vám pripomenula. Totiž to sú naozaj vážne veci. To sú vážne veci a ľudia potrebujú si to pripomenúť. Totiž naozaj my sme sa aj v tomto prispôsobili Duchu Sveta, že však nejak bolo, nejak prejdeme. A
to my ideme a on sa o nás postará a on nás požehná a on nás zachráni a on nás uzdraví a takto sľubujeme. Proste, ale Božie slovo nie je o tom. Božie slovo jasne hovorí, buď alebo. Takže ja sa chcem opäť vrátiť k tomu znovuzrodeniu. V podstate jedno by som vám ešte chcela tak povedať, že je veľmi dobré, keď niekto sa tak rozpráva a že skutočne poukázať na to, že prečo potrebujeme sa narodiť do Božieho kráľovstva. Pretože ten vzťah so živým Bohom bol naozaj prerušený tou neposlušnosťou v raji a vlastne oni sa stali smrteľní a vtedy v podstate ako keby to spojenie s Bohom bolo prerušené, oni boli oddelení od Božej tváre, potom boli tie iné poriadky starozákonné, podľa ktorých, keď zbudil vlastne Hospodín Abraháma a tých ďalších patriarchov a v podstate vodcov toho národa, tak oni, pretože Boh ich miloval, si zamiloval ten národ, tak on im ukazoval proste tie pravidlá spolužitia s Bohom. A novozákonná doba, ktorú predelil Pán Ježiš Kristus, to je naozaj úžasné, za chvíľu si to budeme opäť pripomínať podľa tých kalendárov, ako bol nadstavený náš letopočet, tak vlastne hovorí o tom, že Boh poslal to najdrahšie a že poslal Pána Ježiša Krista na zem, aby Boh sa prezentoval cez neho a aby on sa stal tou cestou pre každého človeka ku nemu. Pretože tá priepasť už bola taká veľká vo všetkom možnom, že v podstate už to nemal kto iný ako vyriešiť. Naozaj to nemohli vyriešiť farizejovia ani iní tí zákonníci, ktorí nič iné nerobili, naozaj študovali písma, prorokov a tak ďalej a len sa zamotávali a tak ďalej. A čo uvaľovali väčšiu a väčšiu ťarchu na ľud. No a ten pôvodný Boží zámer vlastne s človekom bol teda, že keď ich vyhnal Adam a Evu, tak v podstate oni odišli a boli utvorení, mali telo, dal do nich dušu a vložil do nich ducha. Práve telo a duša je utvorený človek tým, že máme zmysly, duša má tých 5 zmyslov, to sme tiež počuli, a v podstate dáva signály, robí nás citlivými a tak ďalej. Ale tá duša, pokiaľ nie je nad vládou ducha, tak naozaj uletí a robí si, čo chce. A preto naozaj mnoho ľudí ide cestou do zatratenia, pretože duša sa dá oklamať okolnostiami a proste idú. Ale keď je vzkriesený duch v človeku, ktorý bol vlastne vdýchnutý do tela človeka, keď Boh utvoril človeka, keď ten duch je vzkriesený, a to je vzkriesený skrze obeť Pána Ježiša Krista, hovoríme o novozákonných veciach, tak on vlastne ten duch sa oživí. Chcem vám niečo povedať, že prečo niekedy to znovuzrodenie je také ťažké, pretože tá naša duša je taká zhumplovaná, teraz použijem takýto výraz, že normálne ona ako keby zadrží veci a nepustí to ďalej. Preto ľudia povedia, no dobre, na budúce, alebo porozmýšľam o tom. To všetko je z duše. Ten duch tam, ten mŕtvý duch, to potrebuje, ale tá duša to nepustí. Dokonca nohy nemusia poslúchnuť a utekajú od toho, ako keď sme boli v tom kupe a sme, teda oni ma požiadali, že my sa môžeme aj za ňu modliť. Ja som povedala, chcete, aby sme sa za vás modlili? A ona povedala, áno, budem rada. A tá druhá, čo tam sedela, vstala a vypadla z kupe. Vyletela, naozaj. Ja som potom sa jej naozaj prihovorila a som povedala, prepáčte, my sme kresťania, ste počuli. Ona povedala, že by bola rada, keby sa za ňu pomodlili. A ona povedala, že mne to nevadí, ale že neberte to osobne. Ja hovorím, určite to neberiem osobne, ale záleží mi na vás, aby ste vedeli, že aj vy ste vzácna v Božích očiach. No, dobre, ďakujem. Prosím.
Teraz vám chcem povedať, že keďže človek je zablokovaný, nechce to, tak naozaj to robí tá duša. Totiž duša je naozaj tak nasiaknutá svetom a to, čo sa deje od umenia, od nevhodných, vhodných vplyvov intelektuálnych, menej intelektuálnych praktik a tak ďalej, to všetko ide cez dušu. Ruky, hmat, ústa, sluch, čuch. Proste naozaj duša je zradná. Preto aj žalmista hovorí: očakávaj na Hospodina, moja duša. Utíš sa, duša. Zaujímavé, že takto doslovne rozkazuje. Chcem vám povedať, keď sa človek znovu zrodí, je veľmi dobré ho viesť k tomu, aby ste uvoľnili tie cesty tej duše. A to už je na tom vaša kreativita. Totiž, keď sa znovu zrodí človek, Duch Boží, keď sa naozaj, lebo Duch Boží ide cez dušu, cez city, niekedy cez slzy, niekedy cez počutie, niekedy cez hudbu, čokoľvek, drámu, čokoľvek, hej, môže, keď to tá duša príjme a proste nejakým spôsobom otvorí kanál ďalej, tak sa to dostane k duchu. A potom takto funguje Božie slovo hlavne, že dostane sa, duša ho pustí to slovo, to živé slovo, tú živú vodu a vlastne ona oživí toho ducha. A teraz, keď sa toto stane, je dôležité pre mňa, pre nás, aby sme upozornili toho človeka na to, to, čo si teraz dostal, ako sme sa modlili, ako sme sa rozprávali, si musíš uchovať, lebo v tebe začal nový život. Tvoj duch bol vzkriesený. Tvoj duch, a môžeme povedať, máš telo, dušu, ducha. Ten duch sa spojil s Božím duchom. Preto si sa stal novým stvorením. Preto je to napísané Korinťanom 5:17, že v Kristu sme novým stvorením. Proste si sa stal nový a to si musíš chrániť. A čo to znamená? Musíš sa o toho ducha v sebe starať a Boh to chce robiť, ale ty musíš s ním spolupracovať. Čiže ja som vám len chcela poukázať na to, keby niekto mal naozaj tento záujem, a preto je aj napísané v Božom slove, že vy ste chrámom Božím. Pretože sa stane tento zázrak, že naozaj duch je vzkriesený, spojí sa s Božím duchom a jednoducho ty začínaš novým spôsobom fungovať. Takému človeku musíme pomôcť. Zaradiť ho do spoločenstva, do komunity, kde môže čerpať Božie slovo. Povedať mu, musíš si čítať, nerozumieš, nevadí, čo nerozumieš, preskoč, choď ďalej. Vždy pros Ducha Svätého, aby ti pomohol, uč sa, zatelefonuj. Teraz je toľko možností byť sítený Božím slovom a cez Božie slovo naozaj ide moc Božia do človeka. Takže len krátko ja som vám tu napísala v tom odseku znovuzrodenie a teraz vlastne, keď konkrétne s niekým si, tak povieš mu, naozaj chceš sa narodiť do Božieho kráľovstva? Chceš prijať Krista do svojho srdca? Tak ja ti v tom pomôžem. A normálne sa musíš naučiť slovo, ktoré je zapísané v písme. Na usvedčenie vieme Ján 3:16, lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho syna, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. A teraz, keď chceš prijať Krista, tak keď ho vyznáš svojimi ústami a v srdci uveríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. To znamená, naozaj je to otázka viery, či veríš tomuto slovu, ktoré ti hovorím, a či to chceš. Áno, chcem to. A teraz vám poviem druhú dôležitú vec za týmto úkonom. A tam je napísané v liste Rímskym 10:9-10, máte to na tých letačikoch. Lebo srdcom veríme na spravodlivosť, ale ústami vyznávame na spásu. Alebo ústami vyznávame spásu. Chcem vám povedať, že toto je také tajomné. My sme pozvaní do tajomstiev Božích. Ale v praxi to znamená to,
že keď si prijal Pána Ježiša Krista, musíš sa o tom podeliť s ďalším. Musíš sa o tom podeliť s priateľom, s manželom, s priateľkou, s mamou, s otcom, za cenu, že ti vynadajú, že ťa vyhodia a čokoľvek. Jednoducho, proste je potrebné, aby čo najkratšom čase si mal tú odvahu a priznal sa k tomu, vieš, ja som sa zmieril so živým Bohom, alebo ja som prijal nový život, ja som sa narodil do Božieho kráľovstva, lebo toto je lepšie ako povedať, ja som prijal Ježiša Krista. Totiž, keď niekomu povieš, ja som sa narodil do Božieho kráľovstva a ja som iný človek a to už ako, alebo to sa už uvidí. No, lebo Ježiš. A vtedy začneš hovoriť, vieš, lebo Ježiš Kristus naozaj zomrel za moje hriechy a ja som pocítil, že ma očistil od hriechov. Doslovne som iný, viem to. Božie slovo o tom hovorí, že dostali sme plášť spravodlivosti a my, ktorí ideme za Pánom Ježišom, vieme, že je napísané a zvíťazili tí, ktorí si prali ten plášť v krvi baránkovej, pretože robíme chyby, a pre slovo svojho svedectva. Čiže vidíte aj tu, pre slovo svojho svedectva. Preto je dôležité naozaj toto povedať. Ja vám chcem povedať, ja naozaj viem jednu skúsenosť a neviem, či som to písala v tej knihe, už si nepamätám, ale naozaj v Izraeli som bola v kontakte s jednou ženou, ktorá tam bola v tíme vedúcich severského štátu, neviem, či to boli Nóri alebo Švedi, a proste ona sa tam venovala deťom na Olivovej hore a skutočne tie arabské ženy to mali radi, pretože ona im sľúbila, že ich nebude učiť evanjelium. Ona to musela urobiť. Jednoducho na Olivovej hore sú sami Arabi, plus jeden dom židovský a okrem toho sú tam tie modlitebné domy, čo je pre Arabov biznis. Nebojím sa povedať, lebo to si tam kúpili alebo prenajali. A táto žena to prijala od Pána, že sa bude starať o tie arabské deti, že ich bude učiť spievať, že bude s nimi vyrábať nejaké veci, také drobnostky a tak ďalej. S tým cieľom, že ona sa za tie deti modlila. Modlievala sa za ne a potom oni po nejakom čase založili tam na úpetí Olivovej hory aj jeden arabský zbor a ona tam chodievala. Tam boli nejakí misionári. A chcem vám povedať, že jedno to dieťa, ktoré tam chodilo, tak jej povedalo, že ja viem, že chodíš do toho zhromaždenia, zober ma tam. Ona mu povedala, no keď ťa pustia rodičia, tak ja ťa tam rada zoberiem. No a rodičia ho pustili, predstavte si. A prišiel chlapec do zhromaždenia arabského a jeden obrátený Arab, starší brat, mu svedčil a ten chlapec tam prijal Pána Ježiša. V tom zhromaždení. No a tak teraz, ako to vyriešia? Vyriešili to tak, že povedali tejto sestre vedúcej, že to potrebuje povedať svojmu otcovi, ten chlapec, a že ona teda musí byť pripravená na dôsledky, ktoré sa stanú. No a tak chlapec prišiel domov a normálne to povedal otcovi. Tak, jak mu povedali, tak to povedal otcovi aj matke. No a tak ona bola doma, modlila sa, čakala, čo bude. Dlho nečakala, pretože otec tohoto chlapca prišiel, bol vážny, ona sa aj bála a tak sa rozprávali, povedali, viem, čo sa stalo a prišiel som vám povedať, že môj syn už má 13 rokov a nie len Židia, ale aj my si uvedomujeme, že od 13 rokov už majú právo sa pre Boha rozhodovať sami. A vlastne tento chlapec tam zmenil atmosféru celej tej jej práci a aj na Olivovej hore. Skutočne. Viete čo, je to veľmi zvláštne, že evangelizácia sa dá robiť rôznym spôsobom. Ja som tu hovorila o niektorých skrátených pochodoch, ale môže byť aj niečo takéto dlhšie. A my, keď sme boli EGLO skupina na Olivovej hore, tak tam tie deti vždy proste všetkých turistov obliehajú, dávali sme im žuvačky, dávali sme im nejaké, drobnostky všelijaké a radi sme ich chytali, objímali, ženali, modlili sa. A na druhý deň ideme a deti hádžu do nás skalky. A už k nám neprišli.
Len chcem povedať, že aká je atmosféra. Ale my sme tie deti milovali, my sme naozaj im žehnali v dobrom, v mene naozaj toho najvyššieho, ale proste tam je takáto atmosféra. Dalo by sa o tom veľa hovoriť. No a teraz vám chcem povedať, že ja som taká šťastná, že evangelizácia v rámci EGLov naozaj začala. Ja som to už aj naznačila v zhromaždení. My sme skutočne mohli aj za hranicami našej krajiny evangelizovať. Mali sme na to príležitosti. Totiž evangelizácia je osobný kontakt, ale je aj poslanie a poverenie v tom, že prichádzaš na tie miesta, modlíš sa, žehnáš a Boh ti vždy niekoho dá. A ja som prešťastná, že mám moje vzácne sestry. Ja ich ešte stále hovorím, že moje učeničky, ale už za chvíľu budú oni mňa učiť. Ale proste oni sú tak kreatívne. Proste čo sa týka evangelizácie, že ja žasnem a nad ich odvahou. A proste nad takou úplne ako láskou, nemám problém sa priznať a tak ďalej. Chcem vám povedať, že naposledy aj teda ja som mala tú česť byť s nimi a vďaka Pánovi, že sa aj tak trochu rozrastáme. Dnes sú tu s nami milované Zuzka a Ľubka a naozaj v parku sme mohli rozprávať, dokonca sme si tam kategorizovali tých ľudí, aké kategórie ľudí sú, keď ich oslovíte evanjeliom. To je fakt zvláštne. To naozaj zvláštne. Ja som tu dala len 3 kategórie, neviem, či sme tam nemali aj 4. nejakú, ale naozaj som videla, aj vidím to, že je čas, aby sme boli pripravení vydať svedectvo o novom živote, o živote s Pánom Ježišom Kristom a o tom, že Boh čaká na ľudí a že sme tu preto, aby sme o tom hovorili. Naozaj, úplne jednoducho som to teraz povedala. Už pred rokmi som si všimla jedno, že diabol nám naozaj chcel vyraziť vlastne, dá sa povedať, ako keby odvahu a zbranie z našich rúk, skutočne cez svedkov Jehovových. Pretože oni nevedú k znovuzrodeniu. Oni nevedú do vzťahu s Bohom. Oni hovoria mnohé iné veci a proste mám skúsenosť s nimi, že je to, ja už som povedala, že nie, pre mňa je to strata času. Ale chcem vám povedať, naši kresťania, ktorých ja poznám, sú znovuzrodením, majú osobný vzťah s Bohom, na základe tohoto prestali hovoriť evanjelium, lebo nechcú byť ako jehovisti. Povedzte mi, či to nie je od zlého. Je, 100%. Proste nikto, ani ja, proste je mi to odporné, mne sa to nepáči, ako oni volajú do toho kráľovstva, ktoré to nie je Božie kráľovstvo, ale oni to nazývajú. Práve to sú tie falsifikáty také rôzne. Proste, a keď vidím týchto ľudí, a aj myslím, že aj naposledy sme sa pri nich zastavili a vlastne ja som potom aj odstúpila. Ja proste to už aj poznám. My sme aj s mojím mužom sa venovali niektorým. Proste oni sú tak nejak zvláštne nadstavení a skutočne nemajú poznanie pravdy. Je mi to ľúto, že to hovorím, pretože oni si dávajú, oni naozaj nejaké kvality a proste majú také rôzne tiež zásady a tak ďalej. Je mi to strašne ľúto, že to musím o nich hovoriť. A aj na tomto mieste im žehnám, aby poznali pravdu a aby pravda im ukázala presne smer, ako majú ísť.